Takže ahoj všetci, ja som Harvey a vítam vás v mojom ďalšom let's play z hry Shakes and Fidget. Tento diel točím tak do obeda, no na obed už, takže ideme na to. Ok, teraz sme na S16, kde nám skončil akurát quest a dostali sme zbraň na šťastie, ktorú si vyhodíme akurát a vylepšíme si trošku inteligenciu. Dáme to do šťastia a trošku do sily. Nech mám trošku aj nejak to vyhýbaní. Sice to je napredále, tak ok. Tak my si ideme na toto válečníka skúsiť, či ho dáme. Ale dosť pochybujem. Mám moc HP. Silne, ok. Ako vidíte, mám 44 húb. To je moc málo. Budeme musieť dobiť húbky. Ty vole, to je hajzel. Ne. Ok, dáme si hospodu. Si vypijeme pár pív. Ok, zatiaľ len 2 dneska. Áno, ale budeme piť 300, takže. No nie, že 300 pil, ale 300 hospody pôjdeme. Ok, pozrieme ešte, čo je v cechu. Nič. Tak a my sa presunieme na S16, kde si odsklikneme hliadku. A máme tu konečne nejakú dobrú vec. Čiže elik na inteligenciu tu máme. A potom elik na sílu. Ale toto je tiež dobré na inteligenciu. Equipment. Napad. Počkaj, prečo mám na sebe horšie? Tak. Hodíme si do vecka. Skúsime podzemko. Tak. Ešte sa môžeme trošku vylepšiť. A tak to moc nepomôže. OK, a ideme na draka temnot, ktorý v 7. podzemí. Mohli by sme ho už dať v pohode dať. Takže sme ho nedali, ale nechýba to k tomu moc. Ok, tak my si dáme taký malý quest, tak by tu bol na 3 minúty, je. A skúsime si ho ešte raz. Tak, my sa zatiaľ presunieme na S17, kde sme ešte dneska neboli a klikneme si hliadku. Takže v čarovom obchode Fidget neponúka nič také dobré. 42 nič a Shakes, čo ponúkaš? 30 výdrž 34, obratnosť 37. To nie, ten epic je lepší. Ale toto si kúpim a to si dám na seba. Ok, a toto si naklikám do obratnosti. Ok, my si skúsime dungeon a to bude, ideme na kamenného obra. Toho by sme mohli dať. Ak sa budeme vyhýbať trošku a dáme mu pár kritikov. Chcel by to novú zbraň. No, takže nič. Ok, nebudeme preklikávať, to tie húbky si šetrím do budúcna. Ako ste mohli počuť, zajtra v piatok začína S18. Ak sa pýtate, že tam pôjdem, tak hej, pôjdem tam, ale neviem, či pôjdem s hubami. Možno, ale asi pôjdem, ale až ako nie hneď na začiatok, ale pôjdem tam s hubami. Ale nie hneď na začiatok, až potom. Na S16 som išiel od začiatku s hubami, to hej, tam som to drtil. Ako vidíte, mám zadarova 4030, takže drtil som to, ale tuto nie. Tak, a všetci ste sa pýtali, či hrám na svete 27.d na nemčovským serveru, ale nehrám, ale môžeme začať. Takže ideme na server 27, dáme sa za Jágra. Jáger, ako český hokejista Jágr. Tak, my si dáme meno The Harvey. E-mail by ste nemuseli vedieť, takže to stupne. Takže
Takže ja som späť a máme založenú postavu na svete 27.d a založili sme si postavu ako za Jagra. Takže pozrieme, čo tu máme. Gešik, to je obratnosť, takže to by malo byť na mňa. Potom je to isté. Ausder, to je výdrž. Ausder, výdrž. Gluk. To sú somarene, tuto, a my si skúsime teda arenu. Gefunden. Sloveso sme sa učili, ale neviem, čo to je. Však zárko. OK. Win. Dáme si quest. Ak kúkáte na Litusa, tak to si myslím, že kúkáte, tam tu hrá tiež. Hrá tu pod menom Litusovi. Ale to je samý stav. Opač. Takto. Je to level 25. On tu hubuje. Má tam nejakých 2000 hub, tam určite, ako som videl let's play. Pozícia 4. Hrá tu Dreamscape. Isto to prehám. Áno, je to Dreamscape, slávny Dreamscape. XP Unit of S27. Celkom dobrý je už. No tak on je stále dobrý. Ale ako do toho pozícii sa on nikdy neženil, len do seba tie huby bere, do seba. To je nejaký Nurt. To je nejaké sprosté meno. Eramos. Weisswasserville. Tak aj my si dáme taký podpis trošku. channel. Na YouTube channel si dáme tento. YouTube channel. OK. Tak si to, no nie, dáme to takto. Tak. OK. Verná nám skončila. Dostali sme hĺbku. Budeme tu šetriť hĺby. Ako sme začali na S17. A napríklad takto dáme do quest. OK, tak na S17, či na S16, či na S15 nám skončí quest. Ako som slúbil, tak ideme si skúsiť to podzemko ešte raz. Pekná rovná. No. Škoda, on má veľké šťastie. OK, tak si dáme túto quest ešte a bol by som rád, ak by ma niekto pozval na tom S27, ak by ma niekto pozval do cechu, bol by som veľmi rád. Takže posielajte mi pozvánky alebo napíšte na YouTube alebo Várste. Takže už budeme level 2. Takže ja sa s vami lúčim a čau čau.